Sme v útulku, ktorý spája mnohé osudy. Čo je to vlastne útulok? Útulok je náhradný domov pre všetkých tých, ktorí ho vlastne stratili. Tu nachádzajú porozumenie, lásku, starostlivosť, to, čo vlastne všetko stratili, v našom útulku dostávajú. Ako si sa dostala do útulku? Podľa jednej kamarátky a potom s tetou. Ako dlho sem chodíš? Asi 2 roky. Ako dlho sem chodíš? 2,5 roka. Čo ťa k tomu priviedlo? Láska k zvieratám. A teraz, keď idú mrazy, nechceš radšej zostať sedieť doma pred televíziou, v papučiach teplých? Nie. Radšej k zvieratám. Ako sa volá psík? Gloria. Koľko detí vás sem chodí? 10. A ty máš doma psíka? Vlčiaka na záhrade. Aj o toho sa takto staráš? Áno, aj mačičky tam máme. Kto sa stará o psy? O psíky v útulku sa starajú naše deti. Sú to deti zo základných škôl a zo stredných škôl, ktorí dennodenne prichádzajú do nášho útulku a vlastne dostávajú sa sem aj deti, ktoré boli problémové, ale láska k zvieratám ich nutí k zodpovednosti, sú vnímavejšie, majú cit k tým zvieratám a vlastne kvôli tomu sú pracovitejšie a stávajú sa lepšími a dobrými. Vlastne z detí sa stávajú také charakternejšie deti tu v útulku. Dnes je tu strašná zima. Chce sa ti tu vôbec byť? Chce sa ti ešte stále venčiť psíkov? Mňa to baví, takže hej. Vieš si predstaviť, že by si sa vymenil s niektorým psíkom? Že by si bol ty v jeho koži? Neviem sa predstaviť, lebo sa tie psi zle cítia, keď sú na ulici. A nemajú čo jesť a piť. Vidíte, že zviera, keď vlastne mu dáte lásku, tú lásku vracia dvojnásobne, tak to by malo byť aj u ľudí. Že vlastne, keď človek dostane lásku vracia a mal by vrátiť aj dvojnásobne.